či nebol? Je, či bude. Mesto. Jedno mesto. Má svoje príbehy. Má svoje osudy. Je vzdialené. Či blízke. Pekné. Pre niekoho škaredé. Veľké. Či malé. Neviem. Jednoducho mesto. Mesto so svojimi hradbami a vežami. Mesto so svojimi ulicami a námestiami. Mesto s domami i obchodmi. Mesto so svojimi bránami. Mesto s ľuďmi. A mesto aj so svojím žobrákom. Mesto Amiá. Milé deti, drahí rodičia, vítajte na námestí pri jednej z mestských brán. Vítajte v Amián. Sledujte pozornosť udalosť storočí, keď žobrákový ľud napľuje do očí. Pozrite, ako to vyzerá, keď človek zo srdca len kameň vyberá. Rok 339 po narodení nášho pána Ježiša Krista. A žobrák stále ulicami brúza. Keby len, dnes je rok 2014 po narodení Krista. A tu hľa, bezdomovec na bránu Kriska. Evinko, vydrž. Tata dojde s koníkem za chvíľu. Kúsok lásky nikomu nedaruje. Na čo? Veď je len bezvýznamný, nič neznamená. Okolo, ale nikomu nenapadne ani pohľadom prejaviť lásku chodákovi. Prečo aj? Každý má svoje starosti. Aha, láska na prvý pohľad, futbal, knihy, krása, podnik. We'll be right back.
Exomovec, človek nie exomova bez peňazí, ale v prvom rade chudobný. Chudobný na lásku. A všimne si ho vôbec niekto? Asi nie. Všetci sú zaneprázdnení. Nemajú čas. Taký je tento náš rok 2014. Späť do roku 339. Čo sa to deje? Kto si na koni sem na námestie speje? Kto to je? Deti, vy určite viete. Vojak, žoldnier. Martin. Svätý Martin, neskorší v svete, biskup. Žobrákovi ide. Deti, to stačí. Vidíte to?